We're going to show them how the American gets down. Musíš mi to kurva nahrávať. Na to im musíme vrátiť. Ja, že ozaj, že ty kokože... Kámo, myslel som to, že či začnem dnešnú druhú časť, hej? Ja, už jo, teraz? Môžeš, no. Dobre, môžem? Ahojte, vítame vás z Daytona Beach. Alex pracuje vo veľkom. Vládko ten. Hľadá Gold Gym, kde je. A ideme do miestneho Gold Gymu, nedávno otvoreného. Takže ako prvé pôjdeme dole na Daytona Beach. To je tu, keď vyjdeme za zadným vchodom z hotela. Pozrieme sa, ako tam vyzerá. Inak super to je, že pozrite sa. Vidieť volačo? Akurát tu volačo stávajú, alebo čo. Takže jebú tu bagre. Nemôžeme mať ani otvorené okná. Fúka sem piesok. Poďme teda pozrieť pláž. Vyzerá to tak, jak vo Vegas. Ideme na jedničku. Žebraj, tam je bazén a môžeme sa dostať. Kámo, obrovský som ty kokos. A teraz nás to videu. Obor si. Počkaj, nie, je on taký veľký. Aha, a tu je bazén. A tu sa dostaneš von. Tam ďalke vidím ľudí sa kúpať, takže... Není sme tu jediní. Voda je teplá celkom. Myslím si, že veľmi dobrý hotel sme vychytali. Marek našiel hotel rovno na pláži. Trošku je chladno, inak by sme sa išli okúpať. Ale pláž je perfektná. Čo hovoríš na to, že denne navštevuješ dvakrát posilku? Už toho mám plné zuby. Ako to zvláda tvoje telo? Kámo, ja som rád, keď cvičím, že 3-krát za týždeň. A nie, že 15-krát za týždeň, lebo tu reálne máme 15 gymov, musíme za jeden týždeň vystredali. Absolutný masaker, dávaj pozor, voda. Ale ty si tu kvôli kontentu, aby si natáčal. Ja to pre týchto ľudí robím, ale umieram už. Ďakujeme krásne za tento plnohodnotný rozhovor. Neboj sa, už len dneska jeden gym, potom dva gymy zajtra v Orlande, potom Mr. Olympia celý deň. To bude brutál kontakt, to sa vám určite bude ľúbiť. A potom už len dvakrát fitko vo Filadelfii. Po za týždeň som takto zarastol. Musím, už mi chýba môj barber. Ja som zarastol. Áno. Aha. Si kúkos tie pedofúziky tvoje. Ja som zarastol, kámo. Si zarastený. Áno, no. Keby som behával pri pláži, že som taký ten... Počkaj, to skupí, tak svieti. Keby som behával takto na pláži, tak toto je ideálny priestor, ideálne podmienky. Normálne, že ten tvrdý piesok, ale je to také trošku, že aspoň trochu to péruje. A perfektný výhľad, perfektné počasie, more máš tuto hneď 2 cm. To by bolo vážne brutálne, keby som premotivovaný, tak behám každý deň. Ten morský vzduch, tak tam je vážna zima. A túto, len som išiel na druhej strane hotelu a tu už je normálne opäť o 10 stupňov teplejšie. Tam som skoro zamrzol, ak tam fúkalo toho mora. No, to je vážne dobré počasiečko. Nefúka až tak. Nahodíme do čipka Golds a ideme. Vážny bordel tu máme. By sa to patrilo upratať trocha asi. Že vážna stavba pri nás na budúce, keď prídeme, môžeme tam bývať. Ocko, nie že si tu zabudneš peňaženku, dobre? Keď ma nikto nevidí, rýchlo si dám chocolate chips ako predtréningovú pumpu. Môj sparing Suprovský nechce vystúpiť z auta. On sa tam zasekol. Čo budeme dneska cvičiť? Dneska si dáme full bodyčko, ale mohli by sme si dať ešte raz tie nohy. Uvidíme, dobre. Že... Ten čo mu je? Zas niečo, plače. Zas plače. Hovorím, že toto posledné video bude brutálne postrihané, sa z toho posereš. Teším sa. A ja. Pozri, aké tričko si dám. Také sponzorské. A ja kde mám moje? Ja som neposlúchal. Adamovi napíšeme správy ti. Mal by si. No. Ja som TikToker, bloger, YouTuber. Ty si TikToker? Ja proste som veľký. Tak to stačí. A ja som veľký. A to mi stačí. Skús jednať cenu, či skúsim ja? No ja to.
what's up, guys? How you doing? Hello, hello. Welcome to America, thank you, man. Thank you. This is Chris, man. Welcome, man. How you doing? So everything's all right. So what we do is we're going to sign you. What we're going to do is get you guys to sign a waiver. Okay, it costs $15 to work out here. Yes. Takže musíme tu vypísať práve nejaké dodatočné informácie o nás. E-mail, zaregistrujeme sa, za 15 eur máme vstup a ideme cvičiť. Ó, to Talbor, tu je. Vyberám si túto príchuť, teraz je to... Tropical Punch príchuť, takže beriem si toto, dáme Alexom na poli. Ideme ochutnať túto špeciálnu pretréningovku. Každá chuť je lepšia a lepšia od nich. Tatko zas platí. Ako vždy. Dostali sme osobného trénera. So yeah, so we're going to walk around the Gold's Gym and we're going right now to lift weights, guys. So we're going to show them how the American gets down. Yeah, all right. Yeah, let's go. The general manager here, my name is Chris. It's right here, we're going to start the bench and these guys are going to get ready to lift weights. Yeah. Let's go. Yeah, let's go. All right. So, na normálne sa naloží váhu. Dali sme 5 hviezdičiek, hneď nás privítal, sme dali 5 hviezdičiek a že nám bude robiť dneska osobného trénera. Tak to... Vyťažte, dneska som, že ťa bude trénovať. Kámo, ja dneska asne. Ja som zajebal 100 kg na rozcvičku a on nám začal nakladať. Push up, sit up. All my gang go hard in the gym. Chest press, chest press. All my gang go hard in the gym. Cardio, treadmill. All my gang go hard in the gym. Squat. Toto je pekor zóna. Na ramena, aha, pekor nakladací na kotúče. Squats. All my gang go hard in the gym. Push up, sit up. All my gang go hard in the gym. Chest press, chest press. All my gang go hard in the gym. Cardio, treadmill. All my gang go hard in the gym. Squats, squats. All my gang go hard in the gym. Uznáš, tento stroj je popiči. Strojov, čo sú izolované vlastne kladkové stroje na bočné ramena. Týchto strojov som ich skúšal už asi 10 a musím povedať, že toto je jeden z najlepších, najviac prispôsobivých strojov, aké som kedy vyskúšal. Takže vážne, vážne, vážne. Samozrejme značka Precor. Výborné, dobré skúsenosti máme s touto značkou. Jediná nevýhoda na tom celom je, že toto je čistý betón. Toto je normálne betón. Normálne betón. Ale inak je to super, je to perfektný stroj. Istý betón, chápeš? Fakt musím povedať, že tento stroj je celkom dobrý. Ozaj tá tvrdosť tejto pičoviny je celkom nepríjemná, ale inak tá pracovná dráha je veľmi dobrá. Aj tak, takto to tlačím pred seba. Neľúbi sa mi to. Tento stroj je od Precoru čistý hnoj, takže toto mi nesedí. Keď si vysoký, možno je dobrý, a pre mňa nie. Pre tým, čo tam bolo, že... Najlepšie stroj, ešte by som dodal, neseká to, netrhá to, není preťažená v jednej alebo druhej alebo tretej pozícii, rovnaká záťaž je v každej pozícii, takže silová krivka je veľmi dobre vyrovnaná, ideálny stroj pre začiatočníkov, ako sa naučiť správne robiť lateral raises. Vystakoval si fulku. Už ma jeblo v ramene. Jeblo ťa? Hej. Boli? Hej, akože tak ma pichlo tam, ja kokot. Jaj to. Na čo to robíš? Vystakované na fulku. Na čo to tam pichá? Dvíha ťa to všade. Nedá sa tam zaseknúť. Pičovina, mraky. Ďalšia kokot ide do Precoru. Toto je dobre. Push up, sit up. All my gang go hard in the gym. Chest press, chest press. All my gang go hard in the gym. Cardio, treadmill. All my gang go hard in the gym. Squats, squats. All my gang go hard in the gym. Normálne v posilke uprostred stoly, počítače. A je to tu tak spravené, že keď prídeš, tak príde jednoducho tréner za tebou, ktorý ti spraví na mieru tréningový plán, ktorý ti na mieru spraví jedálniček a všetko máš priamo tuto v posilovni. A keď to nechceš robiť tu v posilovni, na Daytona Beach, tak kľudne napíš Alexovi na Instagram a on ti to spraví. Pozri sa, takáto kožička sa zliekla, ty kokos. Je to rozjebané, kámo. No. Preto,
na jednej a na druhej strane, to je taká šolinatia. Tlač, tlač, poď ešte. Čo je, slabota? Mi otrhol biceps. No, tak ti treba. Tak ti treba. Ako nič pre mňa. Neporemožiteľný Alex. Idea? Tak to nie je vtipné, už vieš, keď to je 5-10 krát. Čo robíš teraz? Nahrávam, dajú to videa. Dobre, nahrávaj. Tá, nos, vidieť mi oné chlopy z nosa. Vidieť ti všetko. Dobre, dobre. Čakala jedna, nás otravovala, že furt sa nás vypýtala, či môže ísť už tu na tento stroj, či sme ešte tam. Tak chcela ísť na biceps, ale zistila, že ešte máme 3 série, tak išla na kardio. A na to kardio aj mala ísť, lebo neviem, čo to chcela robiť. Dobrá. To bolo lepšie. Povedz nám niečo o svojej diete. Vieš čo, žerem čo môžem, žerem čo mi príde do cesty. A na konci dňa to zdvojnásobíš. A na konci dňa to zdvojnásobíš, aby mi nebolo málo. Áno, a ešte zajebeš mekač, keby ťa náhodou je málo. Ja si idem dať GM press, takže je to dosť nezvyčajný cvik, hlavne jednoručkami, ale dneska naň mám náladu, lebo moc možností tu není. Personal trainer. Kámo, to je neskutočná pumpa. GM press je tiež jedna variácia tlaku na lavičke, teraz ale jednoručkami a zacieluje s tým triceps. Hneď do toho do super série kladívka, i keď viem, že technicky to nebolo správne, už tie kladiva som asi nevládal, ale stále som tam spravil. Ten volumen tam bol, tady som spravil dosť opakovanie. A to je dôležité, nezraniť sa, intenzita, volumen. Nasypaný kokot. Jedného nasypaného točím tu. Ty fake natural jebany. Točím tu jedného fakeového. Ty si fakeový. Ten vyhádzaný chrbát môžeš vyprať, kom sieš. Tak ja som natural teraz, ty prvnete, že si holák natural. Ja som. A ja. Prečo ja vyzeráš na 40? No. Lebo som zarastený, keby nemám bradu, vyzerám na 20. Cvičeš. Dobre. Pokus číslo 2. V živote som takto vytlačil, že pri hlavu úplne zavrem tie ruky. Preto tá koordinácia mi ešte tak dobre nejde, ale naučím sa to a budem tu one 60-ky dvíjať. Chceme vám ukázať, že napríklad leg press alebo drep, stroj, čo sa dá robiť ako zdrepovať na ňom, tak majú tú platformu takú zakrivenú, čo tá platforma není rovná, ale je taká zakrivená. V živote som to nevidel, ani som o tom nikdy nepočul a idem to práve vyskúšať. No čo to robí? Presne ti poviem, čo to robí. Robí toto, že keď niekto cvičí a má pocit, že sa mu šmýkajú prsty na nohách hore, tak proste to je zakrivené, tak zabráni tomu šmýkaniu. To ako mám ruku, to čo je? Leg press je super, som spokojný. Ale my nechceme robiť tento leg press, no my sme mali ráno, my si chceme dať tieto lítka v sede. Brektor stroj, aha, kokos už nevidel. Chýbem sa to celý, to je dojebané, alebo takto to má byť. Áno. Normálne, musím držať balans, pozri sa. Doprava, doľava mi to behá. Takže cítiš pumpu lítok? Cítim šialenie pumpu lítok.
A kde máš ty lítka? Nevidím ich. Hľadám ich, kde sú? No, lítka, jak ty máš stehná. No, jasné. To je na tomto stroji dobre, že vlastne tak s jednoručkami, že zapájaš aj pomocné svaly všelijaké, keď robíš jednoručky na voľno, alebo keď robíš nejaký multipress. A práve to je super v tomto, že ak je to voľné a behá to, tak musíš držať ten balans. Kámože, dal som 20 sérií na lítka a pýtam sa Alexa, končili sme? A on mi zajebe, že ešte dve série dáme. Ešte dve, lebo na salvinách treba pracovať, aj keď ja žiadne nemám, ale na tvojich musíme pracovať. Tento workout sme tiež ukončili. Ja si myslím, že sme si celkom dobre odcvičili na týchto prektoroch, ale nie je to to fitko, v ktorom chcem mať členstvo. Je to síce Gold's Gym, ale len tá značka Gold's. Inak je to obyčajné komerčné fitko ako Planet, LA, Crunch a teda. Takže stále som názoru, vyhľadávaj lokálne fitka alebo powerhousy. Mne sa toto fitko ľúbilo. Tebe sa neľúbi žiadne fitko. Lebo ti hovorím, že ja mám rád také hardcore fitness. Kamo, ty si rozmaznaný proste. Ja som rozmaznaný? Rozmaznaný. Ja? Že nemám rád takéto kokocké stroje a ľahké váhy. Ja chcem brutálne veľké váhy. Kľudne to fitko je rozjebané, ale nech sú tam obrovské váhy. Nech sa tam viem rozbiť poriadne. A nie chodiť medzi bežných ľudí, ktorí si len tak chodia zacvičkať, ale medzi kulturistami sa cíti. Sauna, v Amerike veľmi populárna vec, Sašela Sound, tu je vo fitkách, to je brutálne, môžeš rovno regenerovať, takže hneď teraz po cvičení. Takže odchádzame z Gold's Gymu, zacvičili sme si, nič sme nekúpili, ale chceme si kúpiť nejaké veci ešte na Olympii, tam nejaké trička a tak. Za mňa, super posilovňa, super personál, chlapík nám to tam všetko ukázal a shoutout aj jemu. Na jeho Instagrama. Nevadí, označíme ho, hádam, nás prezdielajú. Stroje boli perfektné, dali sme si saunu, sme brutálne regenerovaní. Teraz ideme na jesa niekam, tam dáme ešte jednu ochutnávku a už bude na deň za všetko. Celý hamburgerov má plný kokot. Už mám plné zuby tých oných masniakov. Kokos, kámo, ale... Ma páli, už ma takto záha, už mám masnoty a baconov a cheese a triple cheese. Ale aspoň ťa dobre pumpuje. Ja sa na tom zvedem tiež, že ty kokos také hnoje žereme a stále sme v jakých formách, ty kokos. Však a... Lebo chodíme cvičiť 12-krát za deň. Máme štvorfázové tréningy. Všetko pre content. Kvôli týmto videám a normálne, aj keby som zjedol mŕtvou, tak kámo, tak nepriberem tu. Tým dorazili do nášho dnešného fast foodu a je to Jimmy John's. Takže z Jimmy John's nás poslali do piče, že už majú zavreté. Skúsime Jersey Mike'a. V živote som o tomto nepočul, ale je to že subs, tak to budú asi tie pičoviny, ak Subway tie. Takže či ideme z posilky, že áno, takže dá nám niečo high protein. Bože, mali by ste chodiť do posilky, povedal. Že idete z posilky, povedali sme, že nie, a on povedal, že no tak by ste mali tam ísť, tam je Gold, choďte tam a nie sem sa vyžierať. Je to Philly cheesesteak, tak toto vyzerá. Akože za mňa to je super, dobré. A je to vlastne bageta, ide ako keby meso zo steaku, cibuľa, sýr. Dobre, a je to tak opečené, proste na panvici. Ale je to vážne dobré, akože je to super. Veľa mesa, bielkovin. Aj tu cítim strašne veľa toho toastového syru. Utláča to chuť mesa. To meso podľa mňa nie je nejaké extra dochutené. Je to obyčajná francúzska bageta. Za $10 polka. Takže áno, to, že koľko to stojí, tak je to trošku drahé. Oni to za toto toľko stojí, lebo oni to berú, že to je steak. Alebo že meso zo steaku, alebo ja neviem. Takže máme konečne kvalitnú red meat, že vraj. Dúfam, že to grass-fed. Môžu 7. Akože ja teraz udeľujem 5 bodov, lebo za mňa to bol najväčší hnoj, čo som v Amerike kedy si jedol. Strašne moc som tam cítil ten lacný syr, toastovitý kokos. Neskutočne ho nenávidím inak. A prebíjal chuť celého jedla, takže... Za to ti to nechutilo, že tam bol ten sír? Áno, to strašne to jebalo chuť. A ešte aj tá cena, to je akože vražda. Akože cena bola uletená, no, trošku si uleteli. Zaplatili sme za dve tieto bagety dokopy $42, takže to je vražda jak kokos.
Strašne veľa nabrbaného syru a lacného, kam úplne cítiš na jazyku, že to je ten najlacnejší skurvený syr, aký proste môžeš po bagety dať. Celkové hodnotenie 6. Dobre si zadelil. Odchádzame z tejto lacnej bagetérie. Drahej bagetérie, kamarát, nie lacnej. Zajtra smer Orlando, máme tam dve posielky, pozrieme nejaké zaujímavosti a pozajtra Mr. Olympia Finals. Čaute.